Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku JavaScript. Využívame pri tom stránku JavaScript Info. Budeme sa venovať editorom kódu. Editor kódu je miesto, kde programátor strávi väčšinu svojho času. Máme dva typy editorov. ID a ľahké editory. Záleží len na vás, ktorý si ich beriete. Ja používam iba tie ľahké editory. ID. Termín ID je skratka pre integrované vývojové prostredie. Znamená to editor, ktorý má veľa funkcií, ktoré často operujú na celom projekte. Takže nie je to iba čistý editor, ale je to vývojové prostredie. ID nahrá projekt, ktorý sa skladá väčšinou z viacerých súborov a umožňuje navigáciu medzi súbormi, poskytuje auto, doplnanie založené na celom projekte, obsahuje verzovací systém, napríklad Git, testovacie prostredie a iné veci zamerané na úroveň projektu. Môžete uvažovať o nasledovných ID. IntelliJ editory, WebStorm, PHP Storm, IDEA, RubyMine, prípadne ďalšie, Visual Studio od Microsoftu, ak ste vývojár oblasti .NET. Tento editor má verziu zdarma, komoditnú verziu. Tieto ID majú špeciálne určenie, ktoré vidíte napísané v zátvorke, pre aký jazyk to je, ale dá sa to používať aj pre iné jazyky. Ďalšou možnosťou je Aptana, Zen Studio, Komodo ID. To je prvý editor, prvé ID, ktoré som používal na iMacu. Verzia zdarma, Komodo Edit, NetBeans. Tieto editory sú dostupné jednak na Windows, jednak na Macu a väčšinou aj na Linuxe. ID sú väčšinou platené, ale majú skúšobné obdobie zdarma. No a ak ste vývojár, tak ich cena je zanedbateľná v porovnaní s vašim platom. Ale nás budú najviac zaujímať tie ľahké editory. Ľahké editory sú rýchle, elegantné a jednoduché. Sú používané hlavne na okamžité otvorenie a editovanie súboru. Hlavným rozdielom medzi ľahkým editorom a ID je to, že ID pracuje na úrovni projektu. To znamená, že pri štarte nahráva viacej dát. Tieto dáta analyzuje do projektovej štruktúry, aké je to potreba a tak ďalej. Ľahký editor je o mnoho rýchlejší, ak potrebujeme pracovať iba s jedným súborom. V praxi však je ten rozdiel medzi ľahkými editormi a ID taký ostrý, pretože tie editory majú množstvo pluginov, ktoré pracujú aj na úrovni priečinkov, umožňujú tiež to autodoplnanie, takže hranica medzi ID a ľahkými editormi nie je taká ostrá. Môžete si vybrať medzi Visual Studio Code, to je od Microsoftu, je zdarma, to je môj obľúbený editor. Atom, to je editor od GitHubu, tiež zdarma, kvalitný editor. Sublime Text je Shareware, no a vadí mi na ňom úplne blbá práca s pluginmi. Notepad++, starší editor, Vim a Emac, tie majú zvláštne ovládanie, na ktoré musíte zvyknúť. Ja by som k týmto dvom mojim obľúbeným VS Code a Atom ešte doplnil Brackets. Pri Brackets sa mi páči hlavne jedna téma, ktorá zvýrazňuje počiatočnú koncovú značku takým blikaním, čo je veľmi dôležité pre mňa. Samozrejme, editory si vyberáte podľa svojich preferencií a dôležité je aj to, aby sa vám páčili, aby bola radosť s nich pracovať.